ako si múdrikrát spovedal, hudba je mostom medzi nebom a zemou, preto ja nebudem rozprávať veľa a prosím vás, drahí novomanželia, aby ste prišli sem na tanečný parket a zatancovali si svoj prvý novomanželský tanec. Dámy, je mi veľkou cťou, že vám ako prvý môžem predstaviť pána a pani Nagajdovi. Takže ja potlesk je určite na mieste a v tejto chvíli vám všetkým.